Pri slobodných povolaniach ide o profesie, ktoré sa vykonávajú samostatne na vlastnú zodpovednosť a na základe osobitných predpisov, napríklad daňový poradca, auditor, lekár, ale aj umelci a autori, ktorí zarábajú na autorských honorároch. Pri slobodnom povolaní sa na rozdiel od živnostníkov neregistrujete na živnostenskom úrade, pretože svoju činnosť vykonávate na základe oprávnenia alebo registrácie v príslušnej komore. Napriek tomu vaše príjmy patria pod príjmy z inej samostatnej zárobkovej činnosti a preto máte daňové aj odvodové povinnosti. Po začatí činnosti sa musíte registrovať na daňovom úrade, kde vám bude pridelené daňové identifikačné číslo a budete odvádzať daň z príjmov fyzických osôb. Rovnako ako živnostník si môžete vybrať, či budete uplatňovať paušálne alebo skutočné výdavky. Po začatí činnosti sa musíte prihlásiť do svojej zdravotnej poisťovne ako samostatne zárobkovo činná osoba a začať platiť predávky na zdravotné poistenie v minimálnej výške ako živnostníci. Čo sa týka sociálneho poistenia, od januára 2026 sa mení systém platenia sociálnych odvodov, ktorý sa vzťahuje aj na slobodné povolania. To znamená, že prvých 6 mesiacov neplatíte žiadne odvody. Od júla 2026 vám ale vznikne povinnosť platiť minimálne poistné vo výške 131,34 € mesačne. Po spracovaní daňového priznania sa výška odvodov automaticky upraví podľa skutočného príjmu. Pre viac tipov a informácií nás nezabudnite sledovať.